Po minuloročnom otváracom podujatí pripravilo mesto Holíč v sobotu 18. júla pokračovanie farmárskych trhov. I napriek zamračenej oblohe a drobnému dažďu si už v dopoludňajších hodinách našli cestu do jeho dejiska v bylinkovej záhrade desiatky návštevníkov. Ja som mala dneska veľmi veľkú dilemu, či vďaka počasiu, ktoré nám nepraje bohužiaľ, či farmárske trhy vôbec realizujeme, ale cez to všetko sme sa rozhodli, že aj keď sme zvyknutí v Holíči bojovať a sme zvyknutí aj bojovať proti počasiu, tak farmárske trhy sme zrealizovali a určite ich zastabilizujeme, spravíme z nich pravidelnú aktivitu, teraz máme naplánované 15. augusta, tak dúfam, že počasie bude o to príjemnejšie a priláka viacero ľudí, ale cez to všetko som milo prekvapená, že tí návštevníci naozaj zavítajú do bylinkovej záhrady, aj keď nie v takom veľkom množstve, ale vďaka aj hygienickým opatreniam, ktoré musíme dodržiavať, tak si myslím, že tá návštevnosť tu je. Návštevníci trhov si mohli vybrať z ponuky najrôznejších vlastnoručne zhotovených či vyprodukovaných výrobkov. Svoj stánok tu mali prevažne miestni či regionálni predajcovia. Niektorí prišli aj zo vzdialenejších kútov Slovenska, zo Šamorína, Nitry i z Turca. Ja som bola inak pri realizácii tohto ročníka celkom milo prekvapená od stánkarov, pretože sme oslovili nejakých 25 stánkarov, 24 nám potvrdili účasť, len ich možno tých ktorí sú zďaleka, ich odradilo hlavne to počasie a teda prišlo ich možno necelá polovica, čo je škoda, ale si myslím, že keby to počasie bolo lepšie, tak tu určite sú. Takže tých 25 stánkarov do tej bylinkovej záhrady si myslím, že je také optimum. Máme tu mastičky konopné, semienka konopné, olej lisované zastudené a to makový konopný zo stropestierca marianského a tekvicový. Okrem tekvicového oleja sú to všetko rastlinky, ktoré pestujeme sami. Potom máme mak domáci, ešte z minulého roku, teda a ďalšie zaujímavé produkty, ako konopné vankúšiky a semienka upravované na rôzne spôsoby. Prostredie je tu nádherné a to, že prší, no tak to už musíme znášať všelijaké nástrahy počasia, ale je tu fajn. Je tu fajn a dúfame, že bude pekne. Čo ste dnes prišli ponúknuť návštevníkom týchto farmárskych trhov? Ovocie, cesnák no a nejaké bylinkové prípravky. To ovocie z domácej zahrádky, z domáci produkt? Z domácej, áno. Takže bude chutnať? No, malo by, áno. Predstavte nám teraz, čím ste dnes prišli? Korbáče, oštiepky, ovčí syr. Zo Skalitého. Všetko to je domáca výroba. A je zatiaľ u ľudí záujem? Pýtajú sa? Stále. Kupujú. Ďakujeme. Najväčšie zastúpenie mali potravinárske, mesové, syrárske a pekárenské výrobky. Nechýbali produkty známeho ovocinára zo Skalice, medovníkové sladkosti, drobné ovocie a zelenina. Ponuku obohatili stánky s prírodnou kozmetikou, rastlinnými olejmi i s bižutériou, dekoratívne a užitkové predmety, ako aj kvetinové či bylinkové aranžmány. Dneska sme došli ponúknuť pekárenské výrobky, máme orechové a makové rožky, oškvarkové pagáče s celými oškvarkami a máme aj štrudličku višňovú, makovú a orechovú jablkovú. My sme prvýkrát teda na farmárskych trhoch. Sme začínajúca firma, ktorá vyrába taký pekárenský výrobok, trdelník. Pečieme možno druhý mesiac, začíname, takže sme sa prišli tak akože reprezentovať. My ponúkame špaldové medovníčky, bezlepkové medovníčky, slivkový lekvár, orech, všelijakú kombináciu a zdobené medovníčky. Máme klasicky ovocné vína, naozaj z ovocia, žiadnych sirupov a koncentrátov, ale poctivé, väčšinou z toho, čo pestujeme. Máme tu sirupky, tiež bez éček a živé nepasterizované octy. To je taká trošku novinka v našom vinárstve. Okrem jablčného, čo je taká bežná klasika, tak máme aj z moruše bielej, šípkový, slivkový a z letných hrušiek másloviek. Do Holíča som prišla ponúknuť moju domácu, doma vyrobenú prírodnú kozmetiku. Čiže mydielka vyrobené procesom zastudená, tuhé šampóny, rôzne peelingy, krémy na vodnej aj na nevodnej báze. Ďalej som si pripravila pre Holíčanov balzamy na pery, tuhé deodoranty, nejaké tie zmesi soli voňavej do kúpela alebo na nožičky, plus šumivé bomby pre deti. Zároveň som si pripravila aj nejakú tú kozmetiku pre ľudí, ktorí majú problémy s alergiami. Súčasťou farmárskych trhov boli dve sprievodné podujatia, ktoré sa však kvôli nepriaznivému počasiu nemohli uskutočniť. Mesto chce v začatej tradícii tohto ďalšieho nového podujatia pokračovať.
Spoločne verme, že ponuka i program budú rovnako lákavé a o dobrú náladu sa návštevníkom postará aj príjemnejšie letné počasie.